Ahojte kámoši, mňa poznáte. Teda musíte uhadnúť, kto som, lebo nechcel by som to robiť tak ako ostatné videá, že zastavím a potom zase pustím. Ale, aby ste vedeli, tak som najlepší hráč. Čauko, čauko, čauko. A teraz ideme hrať Minecraft, Vidíte to? Áno, vidíte. Áno, vidíte. No, vidíme. No, vidíte. No, dáme. To sa mi to načítáva, musíme počkať. Toto je moja vesnica. Jo, Joker Bane. A tady je tohle, takéto. A papa by nebolo blbé. Zaberám si. A diamantový meč. To je pekné. OK. Olá, poďo. Jo, hovorí moja sestra. Jo, wow. Ideme vylačovať. Trošku možno by si mohla oddychnúť. To je celý môj domov. Ananas? Nie, za chvíľu. Na. Jo, wow. To je ale najlepšia. Ty ho budeš ošetrovať. Kde máš lekárničku? Oblečem ťa. Budeš pani doktorka, áno?
Wow. Be. Tu si to daj tu a tady to si bere. No, už bude noc, už by sme mali ísť domov. Jo, a keď mám survival, tak. Tak by som mohla ísť. Neviem. Čo chcete ísť robiť? A posižijem masičko. A s mamičkou ma ošetríte? Masička. No, máme pomôcť, no aj to pomôže. Hotovo? Ďakujem. Tak. Ano. Wow, tak to je ale výhoda. Tak si, keď budem mať emeraldový. A tu, keď si poskladáme toto. A toto je už koniec, ale keď skončí toto, tak si dáme potom zase na mojom počítači v Minecrafte Roblox. Musím si to postaviť. Pre počítač. Moment. Musím si nájsť čiernu vlnu. Obsidian bude stačiť. Šup. A ja vám ukazujem, jak sa bude. Vidíte, jak som bohatý? Nikomu to nehovoríte, lebo potom by... Hovoríte to tým jedinčanom. Nechcem, aby to vedeli tí jedinčani. Ďakujem. A... Ďakujem, už ma ošetrí. To som len, tak. To som povedal. Huja.
Huja, huja. Jaj, to treba niekde. A byście... Keď si nainstalujete na počítači Minecraft, tak potom by ste museli nájsť adresu /helix a tam budú všetky videá od môjho kamoša Helixa. A tak čauky, tak ešte nie čauky, ale to som povedal len tak zo všipu. Ale vysilovče emeraldovú sklišu. A keby ste ma hľadali, tak ešte, keby ste ma potrebovali, tak napíšte /Helix, tam budú videá. Jo, a keby ste so mnou chceli písať, tak nájdete si Roblox, musíte tam vyhľadať Miško Studený a tam to bude, tam môžete písať svojim kamošom. Modré vlasy a na tričku, a modré tričko, na tričku mám ježka. Vždy lepšie takto ako ja. Ja som najlepší skladač. Mňa nikto nenájde. Moja sestra stále po mne opakuje, keď niečo poviem. Môžem ti pomôcť? A mám celý emeraldový domeček. Tak. A už musím končiť, tak čauko.